Priatelia, dnes vám pripravím takéto krásne a luxusne výborné poké. Ryžu uvarte do mäka. Lososa nakrájajte na kocky. Ja som vybral údajne najlepšieho lososa na svete. A potvrdzujem, pridajte sojovku, fish sauce, ústricovú omáčku, sezamový olej a nakoniec opražené sezamové semiačka. Uhorku nakrájajte na plátky. Zmiešajte ryžový ocot, cukor a čili olej a do nálevu plátky uložte. Mango nakrájajte na tenké pásiky. Pridajte nasekanú čili papričku a obsah z jednej marakuji. Premiešajte a nechajte uležať. Cibuľu nakrájajte na tenké plátky. Zalejte octom a zľahka oslaďte. Uvarenú ryžu dochuťte octom a cukrom. Edamame boby povarte, posolte a dajte stranou. Wakame riasy zalejte vriacou vodou a nechajte nabobtnať. Avokádo rozkrojte a nakrájajte na plátky. Nakrájajte tiež jarnú cibuľku a reďkovky. Výhonky reďkovky dochuťte limetkovou šťavou. Ešte makadamové orechy a no, to je snad všetko. Je toho dosť, ja viem. Ale dobrá správa je, že všetky tieto suroviny môžete mať doma cez jedno kliknutie na rohlíku. A ešte vám ich donesú domov. Svet nebol nikdy viac easy ako dnes. Mimochodom, celý spísaný recept nájdete na rohlíku tiež. A vážený, akože ten losos? Nepochopíš. Tak krásny a zdravý január.